Vítam vás pri dnešnom novom videjku a dnes by som nechcel urobiť nejaký CapCut tutoriál alebo futbalové video, ale chcel by som rovno rozobrať celú aplikáciu CapCut. A dnes by som rozobral rovno otázku, či sa oplatí kupovať CapCut Premium. Takže poďme na videjko. Ako prvé musím určite zmieniť, že CapCut sa poslednou dobou stáva pay to win aplikáciou, pretože ak chcete mať prémiové položky, musíte zaplatiť. Ak chcete mať prémiové funkcie, znovu si musíš zaplatiť. A takto to funguje s 3/4 vecí, ktoré sa v tej aplikácii nachádzajú. Avšak oplatí sa ju kupovať? Poďme to rozobrať. Tak, ako prvé musím zmieniť, že CapCut Premium na počítači stojí okolo 12 eur, čo nie je lacné na jeden mesiac, ale zase nie je to ani najdrahšie. Ale až chcete začať s editovaním a ešte nejak profesionálne needitujete, tak vám odporúčam najskôr free verziu, aby ste sa na nej naučili aspoň základné strihacie prvky. Ale potom, keď už budete vedieť, ako tak strihať, dajme tomu po pol roku, neviem koľko vám bude trvať sa naučiť strihať, tak vám už odporúčam zvažovať nad ponukou Premium. Pretože Premium vám ponúka väčšie spektrum efektov a prvkov, ktoré by mohli byť lepšie pre váš edit. No a čo teraz? Oplatí sa kupovať CapCut Premium alebo nie? Takže tu vám to stručne zhrniem. Ak ste ešte v strihaní amatér, tak vám neodporúčam ešte kupovať premium verziu, ale ak už strihate v CapCute dlhšie, tak vám ju vrelo odporúčam, pretože vám pomôže v rýchlom napredovaní. No a to bolo z dnešného videjka všetko, dúfam, že sa vám páčilo a budem rád, ak prezdieľaš moje videjko a dáš like na toto videjko a vidíme sa pri ďalšom videjku.